Koalícia začína nastavovať pravidlá. Otvorene hovoria o tom, že už nebudú akceptovať vymyslené argumenty, ktoré doteraz akýkoľvek politik použil ako fakt. Napríklad, že Fico je mafián, alebo že je platený Ruskom. Jednoducho časy, keď si politici bez argumentov takýmto lacným spôsobom naháňali politické body skončil. Kaliňák upozorňuje, že pokiaľ daný politik bude mať argumenty, ktoré budú pravdivé koalícia, bude tak isto argumentovať vecne. Ale už nebudú tolerovať tvrdenia o tom, že niekto ukradol Slovensko a demokratické voľby. Že táto vláda nie je demokraticky zvolená. Pretože každé takéto tvrdenie vnáša do spoločnosti iba hnev a nenávisť, ktorí tam vnášajú presne takíto politici svojimi vymyslenými vyjadreniami ktorí namiesto toho, aby svoje tvrdenia nejak podložili, tak používajú klamstvo ako svoj pracovný nástroj. Viac už minister obrany Robert Kaliňák vo svojom príspevku. Ďakujem pekne vážené dámy a páni. Ďakujem všetkým podpredsedom strany Smer Slovenská sociálna demokracia. Ďakujem celému poslaneckému klubu strany Smer Slovenská sociálna demokracia. Za to, že svojim vystupovaním a pôsobením, že svojou jednotou vysielajú jasný signál odhodlania pokračovať v nastavenom tempe a smere, ktorý nám dal náš predseda Robert Fico. Áno. Ospravedlniť sa nie je jednoduché. Politik riskuje, že stratí časť sympatií svojich voličov, lebo vlastne priznáva chybu. Politik vlastne riskuje, že otupí sa hrod jeho ostrého jazyka. Ale asi je na to čas. Aby každý, kto je v politike a má pocit, že niekedy prehnal svoju reakciu. Že ako politici sme niekedy chceli zdôrazniť slovo, ktoré sa nám zdalo slabé. Aby sme úplne všetci prešli do slovníka, ktorý by mal byť základom každého z nás, pretože ten, ktorý veľa z nás používalo, nepatrí do 21. storočia. Prepáčte. Hovorím to aj za seba, aj s tým rizikom. Že mnohí povedia, že skalináka sa stal slaboch a nemal to vôbec povedať. Ale chcem všetkých poprosiť, aby si zmierenie neplietli so slepotou. To, čo sa stalo, musíme dôsledne poznať. Ak niekto chce povedať, že naše uznesenie, že sú to náznaky jednostrannosti, lebo hovoríme iba o útoku na Roberta Fica. Áno, je to tak a prečo? Len Robert Fico je postrelený, respektíve bol postrelený. Podobné reakcie sme robili aj v minulosti. Keď došlo k tragédii mladého novinára a jeho snúbenice. Zavolali sme všetkých novinárov. A kládli sme otázky, akým spôsobom môžeme pomôcť. Spomente si áno, všetci robíme chyby. Vyložili sme na stôl milión eur, aby sme zo všetkých snách z toho zúfalstva tej chvíle chceli len to, aby sme motivovali hoci ktorého zracu, ktorý ukáže prstom na vraha ktorý nám ukáže ten správny smer a prečo to urobil. Áno, v strese robíme všetci chyby a veľakrát konáme nelogicky. Žiel aj vtedy tak aj dnes sú všetky naše aktivity opätovne samozrejme vyhodnotené zle, ale nikto kvôli tomu neplače. Išlo tam a ide o snahu. Prejavili sme ju vtedy, prejavujeme ju teraz. Chceme, aby Slovensko malo budúcnosť. Slovensko potrebuje budúcnosť. Pretože bez toho, aby sme si vstúpili všetci do svedomia, sa tak nestane. Bolo by veľmi jednoduché. Aby sme deň po atentáte zaviedli výnimočný stav. Bolo by veľmi jednoduché, aby sme okamžite začali robiť veľké represie. Všetci viete, že všetky tieto nástroje v rukách máme. Nemýlte si to so slabosťou. Neurobili sme to preto, lebo chceme a vážime si demokratický rámec Slovenskej republiky a my chceme demokraciu zachrániť. Aj preto nástroje tohto typu nechceme použiť. Pretože by sme mohli a bolo by to veľmi jednoduché a nikto by na to nič nemohol povedať. Všetky skutky alebo skutočnosti a podmienky sú preto naplnené. Ale naopak my chceme hovoriť o tom, čo doviedlo Slovenskú republiku do tohto stavu. Chceme to riešiť a chceme sa pohnúť ďalej a nemôžeme nespravodlivosť zakrývať ďalšou nespravodlivosťou. Takže budeme obmedzovať ľudské práva. Že budeme ľudí obmedzovať na tom, aby nemohli slobodne hovoriť svoj názor. Ale otiaľ potiaľ. Vecné argumenty sú na mieste, ale nenávistné prejavy tie sa budú tvrdo trestať. A aj tam môžeme hľadať jednu z príčin, prečo tomu tak v dnešnej dobe je. Bývalá vláda zatvárala ľuďom ústa. Takže sa vypínali médiá, ktoré nemali podobné názory, alebo nešli práve v tej línii, ako si predstavovali bývali vládni predstavitelia. Je úplne jedno, hoď by boli ďaleko napravo alebo ďaleko naľavo. Každý má právo na svoj názor. Za to sme štrgali v 89. A rovnako nemôžem súhlasiť s názorom jedného nemenovaného denníka. Že tým, že sme sa rozhodli pokračovať v rokovaní Národnej rady. Že sme sa rozhodli pokračovať v programe vlády, ktorý bol schválený pre túto vládu v demokratických voľbách. Práve pre tento program dostal dôveru predseda vlády Robert Fico. Tak takéto články sú presne to, čo Slovensko nepotrebuje a práve takéto články zvyšujú napätie v slovenskej spoločnosti. Chcem reagovať aj na tento článok a daného novinára. Toto je veľmi hlboký omyl. Ak by sme prestali, potom by sme povedali atentátnikovi, že bol úspešný. Nepodarilo sa mu možno pripraviť o život predsedu vlády. Všetci sa modlíme, aby sa jeho stav nadalej zlepšoval, ale stále sme ešte nevyhrali. Ale bol by úspešný v tom, že zautočil na to, že nesúhlasí s výsledkami volieb a to, čo ľudia alebo väčšina v tomto národe chcela. Preca jeden človek nemôže určovať smer, akým sa teraz Slovensko bude uberať. Kde by sme sa potom takýmto chovaním dostali? My, keby sme prestali realizovať ich vôdu, tak ako by to potom bolo? Oni nám vyslovili vo voľbách dôveru a tu nemôžeme sklamať. Pokiaľ by sme nepokračovali, dali by sme za pravdu atentátnikovi a ten by bol úspešný. Celá tá situácia, celý ten atentát by bol úspešný. A práve preto musíme pokračovať. Ale áno, v demokratickej diskusii. A očakávam, že každý bod bude podrobený tvrdej a vecnej kritike a my budeme tvrdo a vecne argumentovať. Ale tamto skončí. Nebude tam nenávisť. Nebudeme hovoriť o ukradnutí demokracie a ostatných veciach, ktoré proste nie sú pravda. Lebo ak tu niekto niekedy kradol demokraciu, bol ten, ktorý s podporou všetkých inštitúcií zatváral ľudí, neumožňoval im hovoriť. A vypínal médiá, neviem, že by to niekto iný robil ako predchádzajúca vláda. Takže ešte raz diskusia áno, vymyslené a vyfabulované veci nie. Skončili časy krivých osočovaní bez argumentov a faktov.